Ja to musím hlavne... Boha, nemám naštudované, čo vám hovoriť a už chceme točiť. V augustovom čísle magazínu Áno si prečítate množstvo zaujímavých. Čo si smieš? V augustovom čísle magazínu Áno si prečítate nasledovne. Názor na odporúčanie kníh kamarátom a nekamarátom, napríklad aj o tom, ako sme závislí na číslach alebo reportáž z call centra. Ak chcete brigadovať call centra, tak je veľmi dobré zistiť práve v našom článku, ako to tam funguje. Ale prečítate si aj o drum and bassovom festivale Signál FM, taktiež sme pre vás pripravili akési zhrnutie toho najlepšieho, čo vás zo slovenských festivalov v auguste čaká. A čaká vás aj článok o krásnom meste Lučenec. Prečítate si aj o festivale Žankovic Open, na ktorom sme boli. Môžete si prečítať, ako sme sa zabavili. Takisto sme si pre vás pripravili rubriku Street Utopia, ktorá v našom magazíne na chvíľu zanikla, ale teraz budete môcť znova vidieť na našich stránkach. A takisto si môžete prečítať a aj pozrieť, ako veľmi zaujímavo dokázali architekti v New Yorku zrekonštruovať starú železnicu a vyrobiť z nej veľmi pekný plac pre ľudí. A ešte by sme vás chceli pozvať aj k čítaniu článku o paralympijskom víťazovi Jakubovi Krakovi, respektíve rozhovor s ním, alebo aj o výstave Topánok, ktorá bola v Československu snáď vôbec prvou. A to je snáď od nás všetko a vidíme sa pri čítaní augustového čísla magazínu Áno, v ktorom uvidíte množstvo článkov a fotiek zameraných aj na tému hra. Rozkakávajne, priatelia. No však už som zistil, že som debil.